Ahojte, vítam vás pri takom kratšom videu, to bol na sobotnejšom streame z Car Mechanic Simulator 18 2018. Vie, že skrátka sme toto auto skladali od úplného základu, ale nepodarilo sa mi ho naštartovať. Ja som ešte po streame asi pol hodinu hľadal tú chybu, proste, že kde je. A nakoniec mi medveď napísal do komentáru, že vie, kde je chyba. A mňa skoro šlahlo, pretože chyba je v montáž dílu a tady sprosté palivové čerpadlo. Ono mi chýbalo palivové čerpadlo. Jedna jediná sprostá debilná vec. Čiže ja si teraz viem dať vstup do garáže. Sadneme si do auta. A... auto naštartovalo! Takže... medvede... wow, klobúk dole. Ďakujem ti. Ja už som proste neveril. Ja som to auto mal v pláne predať. Ja som to auto proste chcel zošrotovať, zničiť, zdevastovať a čo ja viem čo všetko. A nakoniec, takáto banalita. Kontroloval som všetko možné, radili ste mi na streame. Ale skrátka, nie takto. Ale skrátka, fakt už toho asi bolo vtedy na streame veľa. A ideme si ho otestovať na diagnostickej dráhe, čo samozrejme bude určite na 100%. Teraz testujeme brzdy, nemal by byť problém, jasné, 100%, je tam všetko čisto nové. Takže malo by to byť úplne v poriadku. A som zvedavý, že či to auto bude mať 100%. O čom pochybujem, podľa mňa tam to je bugnuté. A... oh, jo ale, toto neznie jak nové auto. A ideme ešte zadné, zadná náprava. A, kokos. 2 hodiny sme skladali toto auto, hovorím ešte pol hodinu po streame som sa s tým babral, nenašiel som chybu a wow, tak toto ne, proste fakt banalita. OK, takže máme autíčko poskladané, stav vozu, celkový stav karosérie 88%, žiaľ, možno to je kvôli tomu, že to auto nebolo nové, čiže možno ten základ dostal. A celkový stav v dílu 98%. Žiaľ, netuším kvôli ktorému, lebo všetko tu vidím na 100%. OK, to by bolo pre toto video všetko. Inak ešte mimochodom, stav vozu a hodnota 47 000 dolárov, takmer 48. A to je všetko. Máme tu naše krásne autíčko hotové. Dúfam, že už nikdy v živote ho nebudem musieť riešiť. Ja vám ďakujem za pozretie, majte sa krásne a vidíme sa niekedy na budúce. Čau, čau!